Ahojte pri ďalšom motovlogu. Dneska si trošku povieme o offroadovom jazdení na cestovnom endure, hlavne pre takých tých začiatočníkov, ktorí možno naberajú odvahu. Tak, poďme na to. Ja som teraz v Taliansku, jazdím offroadové Alpy. A Col de Sommelier, to je vlastne taký vrch tuto, na ktorý som sa bohužiaľ nedostal, lebo ešte tam je sneh, ale sú to krásne cestičky, no a napadlo mi, že mohli by sme si trošku povedať niečo o offroadovom jazdení. Pre takých tých začiatočníkov, ktorí ešte možno naberajú odvahu, alebo nie sú tak skúsení, samozrejme tí skúsenejší už toto všetko budú poznať. Tuto sú takéto krásne cesty a naozaj každému odporúčam talianske staré vojenské cesty, ktoré sú offroadové, navštíviť ich tu naozaj veľmi veľa. Včera som navštívil Fort Premend, to je taká stará vojenská, ako to povedať, boli tam niekedy delostrelecké základne, ktoré chránili hranicu Taliansko-Francúzsku, no a teraz tuto vlastne takýto, je to jedna, teraz idem Col de Sommelier, čo je vlastne, dá sa povedať, že jedna z najvyšších ciest Taliansku. Samozrejme, Stelvio je považovaný za najvyššia cesta Talianska, ale je to spevnená cesta, čo sa týka nespevnenej, tak to je práve táto cesta na Col de Sommelier. No a takto legálne si tu viete zajazdiť ten offroad. No ale poďme po trošku takto od začiatku. Ak ste nadšený offroadový jazdec, samozrejme nemáte skúsenosti, kúpili ste si, dajme tomu, cestovné enduro, či už to je nejaké veľké, 1200 alebo niečo menšie, 700, nejakú tenérku, tak určite odporúčam, aby ste išli zo začiatku, aby ste zo začiatku navštívili nejakú motoškolu, kde vás naučia prenášať váhu, jednoducho celkovo zžiť sa s tou motorkou, trošku nejaké základné pojazdenie v základnom teréne. No a to vám dá ako ten začiatok veľmi veľa. Toto keď urobíte, skok, op. Toto keď vlastne navštívite, tak odporúčam možno trošku sa pojazdiť ešte nejaké také, aj možno aj na Slovensku nejaké polné cestičky, samozrejme legálne. Ďalší skok. Hopa. No a potom určite odporúčam navštíviť, volá sa to, že Adventure Camp. Ja som bol práve minulý víkend v Čechách, organizovala to predajne Motoman, alebo teda projekt Vejletuj. Veľmi, veľmi dobre pripravený vo vojenskom areále také offroadové cvičenie alebo camp, kde ste si mohli zajazdiť. Povedal vám tam inštruktor aj presne, čo robíte zle. I bolo to dvojdňové. Povie vám, ako sa pobaliť na motorku, na nejakú, dajme tomu, na offroad, na nejakú dlhšiu cestu. Prvú pomoc tam hovorili, ako zdvihnúť motorku a také veľmi praktické veci. Takže to takisto odporúčam aj taký nejaký kemp. Takéto kempy robia napríklad, okrem v Čechách, aj na Slovensku, chalani z Turatechu v Poprade. V areáli Slovakia Ringu, tam je taká offroadová časť. Tu som tiež navštívil, síce nie kemp, ale tú offroadovú školu, to je tiež veľmi, veľmi, veľmi dobré a podnetné to bolo. No a také tie úplné základy, čo by ste mali vedieť, jednoducho v pomalých rýchlostiach, ako prenášať tú váhu v zákrutách, tam je veľmi dôležité práve vyvažovať to, lebo tá motorka samozrejme vás ťahá na jednu stranu, takže musíte vydávať celé telo na druhú stranu a vyskúšať si možno také nejaké v pomalých rýchlostiach si prejsť, napríklad ako tuto teraz v stoji prenášam váhu na druhú stranu, ako ma ťahá motorka, aby ste vlastne vedeli pekne takto prechádzať, či už nejaké tie technické ste pasáže, alebo takéto zákruty aj okolo nohy a podobné veci, naozaj vám to veľmi dobre pomôže spoznať sa alebo zžiť sa s tou motorkou. No a prečo je to dôležité? Celkovo poviem to na mojom príklade. Moja motorka má teraz, dajme tomu možno 250 kg, lebo tu mám ešte niečo
nabalené. Mám tu tank vak a vzadu mám ten lodný vak, kde mám drona a ešte nejaké veci, vodu. No a samozrejme ja vážim 74 kg, čo je akože nič moc. Keď potrebujem náhodou, že tú motorku takto jednoducho prenášať tú váhu z jednej strany na druhu. Takže je potrebné, aby ste mali zžitú tú motorku a vždy ju smerovali tam, kam má ísť. Jednoducho naozaj stále platí, a ja teraz keď stojím na tej motorke, že neopieram sa o tie rajdy, vy iba stojíte tak, ako keby máte pozíciu na tej motorke, ale neopierate sa nejako o rajdy. Jednoducho je dôležité, pozrite sa, teraz môžem pustiť rajdy a je to úplne v pohode. V zásade platí, že vy iba akože pridržiavate tých rajd a rovnako tak vlastne pridávate plyn, prípadne spojkujete, avšak nedržíte motorku rukami. Ste hlavne v stupačkách a máte ju medzi kolenami, držíte o nádrž a necháte motorku, nech si robí naozaj čo len chce. Ona si takto pekne jednoducho, môžete si túto s ňou manévrovať, môžete si tými rukami pomôcť, keďže má vysoké ťažisko tie rajdy, tak akože ich trošku akože zatlačiť, ale v zásade platí, neopierate sa o tie rajdy. Druhá vec, a tým pádom viete veľmi pekne tú motorku a nech je akokoľvek ťažká poslať kam len chcete. Ďalšia taká vec je, že nechajte, lepšie povedané, že prvá vec bola tá, nechajte tú motorku, nech si ide svoje, vy ju iba korigujte, to je dôležité. A druhá vec je, keďže je veľmi ťažká, tak v malých rýchlostiach si robí s vami čo chce. Duplom so mnou, keďže som veľmi ľahký. Preto je napríklad veľmi dôležité stále ísť, to momentum mať na tej motorke, aj keď sú ťažšie pasáže, vidíte, že možno to nedáte, nejaké kamenisté pasáže do kopca, stále to musíte držať trošku pod plynom, aby ste mali ten pohyb. Ako náhle zastavíte, alebo máte malú rýchlosť, tak vám motorka padá. A to už samozrejme napríklad tú moju 250 kg motorku neudržíte len tak, teda ja určite nie. Preto stále ju držať, aby ste nezastavili, stále pridávajte. Samozrejme nehovorím, že musíte ísť nejak extra rýchlo, ale dôležité je nezastaviť. Naozaj môžete ísť, ja tam skúsim prestrihnúť video, kedy včera som išiel do kopca po takých kamenistých výjazdoch. Jednoducho, keby som tam išiel pomaly, tak jednoducho ma zhodí tá motorka, čiže tam treba stále pridávať. A stále mať v pohybe tú motorku, alebo napríklad na piesku je to isté, alebo v blate. Ďalšie to pravidlo je, jednoducho, keď idete aj po nejakých jamách alebo tak jednoducho tú váhu prenášať. Hrajte sa, nebuďte strnulí na tej motorke, stále potrebujete ísť dopredu, dozadu, takto sa všeliako vyhýbať, prenášať tú váhu. Každopádne zatáčate vlastne na tom cestovom enduro v stupačkách aj tak, že napríklad zatlačíte viacej na jednu stupačku, teraz zatlačím na ľavú, ma to posunie, dá sa na pravú a tým, že som ukotvený za stupačky na tej motorke, tak vlastne ja krásne, ako na ktorú stranu zatlačím, tak sa mi tak nahne tá motorka. Takže to je tiež veľmi dôležité. Ak prejdete trošku rýchlejšie, tak samozrejme predvídajte dopredu, pozerajte dopredu, čo už nasleduje. Nepozerajte pod motorku a hlavne pozerajte tam, kam chcete ísť. Keď pozeráte napríklad na kameň, aby ste sa mu vyhli, tak na ňo počumíte, tak samozrejme ho trafíte. Prirodzene vás to ťahá potom na to miesto, kam pozeráte. Čiže pozeráte presne tam, kam chcete ísť, po ktorej trase, alebo po ktorej stope. No, dobre je potom, keď pôjdete náhodou do toho terénu, tak použiť tam aj nejaké také pneumatiky. Samozrejme, nemusia to byť štuplové hneď. Môžu to byť aj také nejaké trošku viac do terénu, ale môžu byť stále aj na cestu. Ideálne napríklad na také, že aj cestách, kde tu aj nejaká šatolinka, tak sú napríklad tie Mitasi E07. Ja teraz momentálne mám Continental 70 pre vedenie ROX.
čo samozrejme nie sú úplne offroadové gumy, ale nie je to ani úplne cestná, ale dá sa s tým ísť pekne v teréne. Má to ten záber. No a potom už iba trénovať. Opa. Už iba trénovať a na to sú práve napríklad takéto offroadové Alpy. Veľmi populárne je napríklad Šotolinové Chorvátsko. Majú tam veľmi veľa šotolinových úsekov, čo sú vlastne prepoje, alebo legálnych úsekov, čo je vlastne prepojenie medzi jednotlivými dedinami. Nie všade ešte asfalt. Čiže chodia tam aj autá. A krásne tam si môžete trénovať v tých šotolinách jednoducho ten terén. Neznamená to, že keď chcete ísť na offroad, tak musíte ísť hneď na offroadovú trať, ale samozrejme takto sa dá vyhrať. A poviem pravdu, takéto cesty, ako tuto teraz ja idem, tak ma strašne bavia. Tak tu máme trošku kamenistý úsek. Hop, už dopredu pozerám, kade pôjdem, kde není nejaký ostrá hrana. Samozrejme, dôležité je plánovať tú trasu, lepšie plánovať, že už pozerať, kade ísť. Fakt niekoľko metrov dopredu, pred motorkou. Samozrejme k tomu prispôsobovať už aj, keď si to nadídete, prípadne rýchlosť. Hop, hop. Tak. No a takto viete ísť niekedy aj celú hodinu, dve hodiny, v Chorvátsku dokonca celý deň, po takýchto krásnych cestách. Takže určite odporúčam. No takže ja by som urobil iba taký sumár. Určite navštívte nejakú motoškolu, prípadne takú nejakú nadstavbu, čo sú tie kempy. No a potom samozrejme takto skúšajte, jazdite si. Je to naozaj veľká zábava. Ja ešte odporúčam, napríklad ako som to ja teraz urobil, že dva dni som cestoval sem k taliansko-francúzskym hraniciam, po diaľnici, rýchly presun. No a nechal som si v kempe všetky kufre, všetku batožinu. Vlastne sem som išiel takto na ľahko. A je to ideálne. Určite nechoďte do terénu s kuframi. Jednoducho, nielen to, že je to ťažké, ale samozrejme, keby vám náhodou aj spadla tá motorka, tak zbytočne si narobíte starosti. Opa! No a určite si ešte vyskúšajte potom také, ako sa zdvíha motorka, to prenášanie tej váhy v nízkych rýchlostiach, nejaký slalom v teréne, ako ísť. A sami zistíte aj, že ako musíte preniesť tú váhu. Tak, tuto máme takýchto ostrejších. Ich pustím. Dobre. Samozrejme neznamená, že hneď budete vedieť driftovať alebo skákať cez prekážky a podobné veci. Takže to sa až časom samozrejme naučíte. Takže toto boli také iba rady pre začiatočníkov, samozrejme. Je to taký ten úplný light. No ale možno si niekedy vyskúšajte ísť do terénu s tou vašou motorkou, s tým vašim cestovným endurom. Možno sa bojíte, ale najlepšie možno ísť s kamarátom. Keby sa jej hocičo stalo, vám pomôže zdvihnúť. Nezabudajte, že na to má tá motorka padáky, aby keď takto spadnete, aby sa nič nestalo. Takže nemusíte sa báť. Možno napíšte do komentára ešte, možno aj tí, čo sú skúsenejší, čo som ešte zabudol, takže nech ľudia, takí tí začiatočníci, čo by určite mali na tom offroade vyskúšať, trénovať, alebo na čo by nemali zabudnúť. Takže mne takéto jašenie tuto teraz veľmi pomáha, potom napríklad, keď idem na cestu do Gruzínska, do Omala, čo je vlastne takýto šotolinový, alebo takáto trať, dá sa povedať celý jeden deň, aj pri tom cestovaní to pomáha. Keď napríklad idete do krajín, ktoré sú neúplne tak civilizované, tam takéto cesty nájdete stále ešte. Možno nie takto rozbité, ale niečo podobné. A stále platí, že k tým najkrajším miestam vo svete sa ide práve po takýchto cestičkách. Takže, moje meno je Škorpo, odoberajte tento kanál a toto bolo len také malinké, malá ochutnávka, ak plánujete s tým cestovým endurom trošku jazdí občas aj do terénu, tak samozrejme dá sa aj legálne, len predtým nezabudnite sa trošku potrénovať. Majte sa krásne.